Pán Vady, ja by som sa najprv opýtala na vašu úlohu, alebo teda postavu v tomto seriáli. Viete divákom prezradiť viac, aká bude vaša postava v seriáli Na hranici? Tak ono sa to postupne vyvíja. Moja postava sa volá Jerguš Očenáš, robím jedného z pašerákov, ktorí pašujú cez hranice nelegálny tovar. Je to človek, ktorý má vlastnú rodinu, manželku, syna. Manželka je taká dosť tvrdá žena, teda taká tá, no nedá sa povedať, že by bola veľmi až tak pod papučou, ale je pod papučou tak trošku. A taký submisívnejší človek, ktorý je v spoločnosti chlapov veľký frajer, ale doma je taký ten, ktorý šúcha nohami. No a má syna, s ktorým si teda tiež nemoc rozumie, pretože ten syn je ten typ syna, ktorému to až tak veľmi nedochádza, a ten otec by chcel mať z neho nejakého veľkého hrdinu, ale ten chlapec taký nie je. Takže v tej rodine sa mu to všetko až tak nedarí, ale ani v práci až tak veľmi, v tej jeho pašeráckej práci, pretože je takým, vždycky takým piatým kolesom na voze. Ho nechávajú vždy samého chudáka, nechávajú mu to vyžrať, ale je to veľmi hrateľné, je to veľmi vtipné a robím to veľmi rád. Má to svoje úžasné polohy, baví ma to. Hovoríte, že vás to baví, že je to hrateľné. Je v tejto postave niečo, v čom ste sa možno tak trošku spoznali, alebo ste si úplne odlišní? Viete, ja vôbec nehľadám nejaké až také veľmi vážne styčné body so sebou. Herec má zahrať to, čo, na čo sa teda odhodla. Mal by tam nájsť psychológiu toho daného človeka. Samozrejme, prispôsobiť to tak trošku aj sebe. Ale že by som našiel nejaké veľké styčné body s touto postavou ja a ona, tak to nie je moc.